Čo to malo byť? Čo ti je? Prosím ťa, nehraj to na mňa. Ja mám oči, nie som slepá. Čo si s ním robila v izbe? Však nič. Bola som na chodbe, išla som z kúpeľne, zrazu klik, tak som šla dnu. Lidia, ty si ho chcela zviesť. Ja? Áno. Bohuša? To ti nič nie je sväté. Že povedala žena, čo balí kniaza. Počúvaj ma, mňa ten tvoj farárko vôbec nezaujíma. Dobre, tak to poviem mame. Dobre. Bohuša vystrašil Nikita a vliezol do mojej izby oknom, preto Bohuš tak zavrešťal. Ak to niekomu povieš, zabijem ťa. To naozaj? Nikita ho posypal úplňmi a potom ho dal pusu. Chudák Bohuška, vieš, ako sa musel cítiť? Chudák, prestať sa mu smiať. On musel kvôli vám dvom teraz klamať. Chudák. Chudáčik.